Predstavte si okamih ticha, v ktorom sa rozplynie všetko, čo sme doteraz poznali ako hodnotu. Hrstka obyčajného prachu, ktorú ste práve zdvihli zo zeme, sa v priebehu niekoľkých sekúnd premení na čisté zlato, čerstvý chlieb alebo najzložitejší mikročip planéty. Bez námahy, bez nákladov, bez potu. Vítajte vo svete, kde slovo cena stratilo svoj význam a kde sa ekonomika postavená na nedostatku zhrútila do priepasti dejín. Prichádza éra molekulárnych replikátorov, technológie, ktorá sľubuje raj, no zároveň otvára dvere do najtemnejších kútov ľudskej duše. Tisícročia sme boli definovaní tým, čo vlastníme a za čo sme ochotní bojovať. Čo však zostane z človeka, keď sa boj o prežitie skončí a každá materiálna túžba je uspokojená stlačením jediného tlačidla? História ľudstva je kronikou hladu, túžby a hromadenia. Od prvých výmenných obchodov až po digitálne burzy dnešnej doby bol motorom nášho pokroku nedostatok. Chceli sme to, čo mali iní, a pracovali sme, aby sme získali to, čo sme nemali. Peniaze neboli len papierom či číslami na obrazovke, boli vyjadrením času, energie a vzácnosti. Tento pilier civilizácie sa však trasie v základoch. Technológia 3D tlače na molekulárnej úrovni už nie je len snom z sci-fi autorov, ale logickým vyústením nášho pochopenia fyziky. Keď dokážeme manipulovať s atómami tak, ako manipulujeme s pixelmi na obrazovke, hranica medzi snom a realitou zmizne. Akýkoľvek predmet, od šálky kávy až po luxusný dopravný prostriedok, sa stáva de facto zadarmo. Suroviny sú všade okolo nás, stačí ich len preusporiadať. V ten deň, keď prvý domáci replikátor vyrobí dokonalú kópiu diamantu z uhlíka obsiahnutého vo vzduchu, sa svet zmení na nepoznanie. Bankové trezory plné zlata sa stanú skladiskami bezcenného kovu. Akcie najväčších korporácií stratia zmysel, pretože nikto nebude potrebovať kupovať to, čo si môže vyrobiť sám v obývačke. Celý globálny finančný systém, postavený na dlhu a úrokoch, sa vyparí ako ranná hmla. Je to oslobodenie, po ktorom sme volali tisíce rokov, alebo je to začiatok najväčšej krízy identity v dejinách nášho druhu. Práca, ktorá vyplňala väčšinu nášho bdelého času, zrazu stráca svoj ekonomický účel. Už nemusíte predávať svoj čas za prežitie. No s touto slobodou prichádza desivé ticho. V post-scarcity spoločnosti sa základnou otázkou stáva význam vlastnej existencie. Ak už nie sme definovaní svojim povolaním, platom či majetkom, kým vlastne sme. Tradičné symboly statusu, ktoré po stáročia určovali hierarchiu v spoločnosti, prestávajú fungovať. Drahé hodinky či luxusné autá už nikoho neohúria, pretože ich má každý. Spoločnosť sa ocitá v stave existenciálneho vákua. Človek zbavený nutnosti bojovať o zdroje musí čeliť sám sebe. Táto nová realita nás núti predefinovať to, čo považujeme za úspech. Status už nebude určovaný tým, čo máte v garáži, ale tým, čo máte v mysli a čo dokážete vytvoriť z ničoho. Nastáva éra reputačnej ekonomiky. V svete bez peňazí sa jedinou skutočnou menou stáva uznanie, talent a intelektuálny prínos. Status človeka bude závisieť od jeho schopnosti inovovať, tvoriť umenie alebo riešiť zložité vedecké problémy, ktoré replikátor sám nevyrieši. Váha vašej osobnosti bude meraná tým, koľko ľudí inšpirujete a aký odkaz zanecháte v kolektívnom vedomí ľudstva. Je to svet, kde sa kreativita stáva najvzácnejším statkom. No táto hierarchia môže byť ešte prísnejšia a neúprosnejšia než tá finančná. Zatiaľ, čo peniaze ste mohli zdediť alebo vyhrať, talent a hĺbku ducha si replikátorom nevyrobíte. Zánik peňazí so sebou prináša aj temné otázky kontroly. Kto bude vlastniť vzorce pre molekulárne skladanie? Ak bude mať každý prístup k neobmedzenej výrobe, ako zabránime vzniku zbraní alebo látok, ktoré môžu zničiť život? Sloboda, ktorú prináša svet bez nedostatku, je vykúpená obrovskou zodpovednosťou. Spoločnosť sa bude musieť rozhodnúť, či sa vydá cestou osvieteného bádania a seba zdokonalovania, alebo sa utopí v hedonizme a nekonečnej spotrebe, ktorá nakoniec stratí akúkoľvek chuť. Bez prekážok, ktoré musíme prekonávať, riskujeme, že stratíme ostrosť nášho ducha. Možno najväčším paradoxom post-scarcity ekonomiky je, že v momente, keď budeme mať všetko, môžeme zistiť, že nám chýba to najpodstatnejšie. Zmysel. Prach premenený na zlato nás nenasíti, ak naša duša zostane hladná po výzve a raste.
Budúcnosť bez nedostatku nie je cieľovou stanicou, ale len novým začiatkom. Je to test našej zrelosti. Dokážeme žiť v miery s hojnosťou, alebo si budeme musieť vymyslieť nové formy nedostatku, aby sme sa cítili nažive. Keď padne posledná minca a stroje utichnú po dokončení svojej práce, zostaneme len my. Nahý v svojej dokonalosti, hľadajúci odpoveď na otázku, čo má skutočnú cenu v prázdnom vesmíre nekonečných možností. Stojíme na prahu horizontu, kde sa hmota podriaďuje vôli a peniaze sa stávajú prachom. Je to svet, ktorý nás desí rovnako, ako nás láka. Pretože v momente, keď sa zbavíme okov ekonomickej tyranie, budeme musieť konečne odpovedať na to, čo sme zač bez svojich masiek majetku. Možno zistíme, že skutočná hodnota nikdy nebola v tom, čo sme držali v rukách, ale v tom, čo sme boli ochotní obetovať pre druhých, v čase, keď sme ešte niečo mohli stratiť. Temný horizont post-scarcity ekonomiky nie je koncom našej cesty. Je to zrkadlo, v ktorom uvidíme svoju pravú tvár. Ak sa ti video páčilo, nezabudni odoberať. Na budúce rozoberieme algoritmické riadenie.